Nazdar, dámy, gostujem Max na nového videa. Dneska som spoločne s týmto tu. Čaute. A spoločne našim špeciálnym hosťom, ktorý sa hanbí byť pred kamerou. Pozdrav. Ahojte. A dneska nám bude rozprávať otázky mne a tomuto redaktovi. 7 sekúnd. Aby sa na ne odpovedali. Na 7 sekúnd. Dobre, 7 sekúnd doby challenge, lebo máme tu návštevu. A náš babka je hrozná. Dobre, ideme na to. Máš nejaké domáce zvierat a áno, tak áno. No, mám rybičku. Mačka. Obidva musíme na to odpovedať. Vymenuj 3 veci, ktoré sú blízko teba. Vodka, kamera, môj brat. Kvetináč, kvety a drop. O koľkej si dneska vstával? Až 4 ráno som musel sa urobiť svoju potrebu. 6:15. Svoju potrebu som urobiť. Kedy si sa naposledy stresoval? Tak, minulú nedelu. Ja minulú sobotu. Posledný film, ktorý si videl. Ja som si videl. Hotel Transylvania, to všetko, čo som videl. Počkať. Žádný film som videl, že vám tam. Okrem teď na západe, či na východe. Teď na západe bola úplná kravina. Jackie Jack. No to Teď je na východe. No, tiež. Koľko máš bodov? Tu mám na odpovedám iba. Koľko máš súrodencov? No bohužiaľ tohoto jedného. Vlastne po. Máš stolný počítač alebo notebook? Ani jeden. No, notebook, ale... Rozbitý. Pesť. Koľko rokov budeš mať budúci rok? Budúci rok budem mať už 13. 9. Nie, 10 budem budúci rok. 9. Páči sa, že tvoja farba vlasov? Áno. Áno! Zelená. Na zelenú. Ty si to bolo šušný, prakticky zelený. No, to máš. Aké Ja sa toto... No? Aké sú tvoje plány na dnešok? Šťukať. Dívať sa na rozprávky a spať. A moje sú, že na bezávazky, bodka, ja som sa nejaké video. Hamburger alebo cheeseburger? Ty vole, radšej burrito. Hamburger. Už si bol niekedy hore celú noc? Ja. 5 krát. Na svadbe ešte. Ja 5 krát. Aká je tvoja farba očí? No jasne, že hnedá. Hnedá. Nedá. Coca-Cola alebo Coca-Cola? Mne lepšie chutí Coca-Cola. Coca-Cola. Tak Je obidve. ja sa kúpim. Pardon. Hovor. Máte radi sushi? Ne. Už ste niekedy jedli parášok na spanie? To hej, raz. Ani jedenkrát. Ľavý 5 krát. Tak sme mali dieťatky. Júlite, našim. Potom sa skráša. Kedy si v poslednej dobe plakal? Stále? Furt. Už pred... Furt, ale ešte včera plakal. Kvôli tomu. Nechcel mať video od Pixel 2 3D. Preto, lebo furt prehrával 2 kulopy. A to je fér, veď ty iba ako semeš. A to už revenge, to nie je fér, to má veľa bodov. Obľúbená pizza? Ani Žiadna. Ale ty máš asi salmu. A nemám veľa salmu. Jedol si salmu. Neber raz, bohužiaľ. Čo máš najradšej? Môžem povedať 3 veci? Záchod, seráče na cezavazky a bodku. Všetko. Ja mám A... isté. No, štvrtá vec je tako. Ja mám rád tablet, ženatý sezávazky, vodku, WC, mám... Čo kopíruješ odo mňa? Iba 4 veci aspoň. 40 veci. 4 veci. Ďalšiu otázku. Majstro.
Otázku. Hej, to je moja chyba. Som mokrý. Páči sa ti kontaktné šešovky? Ne. Ja to som celý. Naše otázky. Alebo náhodou neviem, nejakú mizerťalku. Náš obľúbený youtuber Gogo. Vaša obľúbená farba? Boga hodí. Červená. Hej. Máš modrú, alebo oranžovú. Modrú a takú zelenú. Vaše obľúbené jedlo? Reznutá polievka sandwich. Aký máte najradšie predmet v škole? Matka. Infuška. A ja infuška. Ďalšie otázky. Družie nie sú. Ukážte mi ten skrod jeden. No. Čo? Na čo by si sa rád zmenil? Na záchod alebo ponožku? Záchod. Záchod. A ja tiež záchod. Radšej zjesť svoju mamu alebo svojho otca? Ani jedno. No ani jedno. Ty iba mačku. Mačka alebo pes? Pes. A na čo? Ale na zviera. Čo by sme chceli? Pes. Hryzni do ruky. Do sreda, do zebra. Hej, videl mám najvyššie na túto šoli do prízu. Tam na porľadcu toho. Počítač alebo notebook? Počítač. Počítač. iPhone alebo Samsung? Samsung. Samsung. Fialová alebo biela? Biela. Byt alebo dom? Čo? Byt. Byt alebo dom? Dom. Byť som. Byt. Chcem byť som. Aby som bol Schody alebo byťa? Byťa. Byťa. Svetlo alebo tma? Tma. Svetlo. Špeky. Pršanie? Pršanie. Prší alebo slnko? Svieti slnko. Prší. Máte radšej svoju mamu alebo tatu? Mamu. A mať. Máte radi kvety? Áno. Ja mám najrastlinky. Kaktusy. Aké? Aké? Tulipán. Kaktus. A ja som bol záchod. Dvakrát. Vaša obľúbená hra? Pixel do týde. A Minecraft. A Team Fortress. Assassin's Team Creed. Fortress. Bolo tesné. Mafia alebo Crash of Clans? Mafia Presidents. Ešte, predposlednú otázku. Poslednú a mám to. GTA 5 alebo Čo to GTA 5? Keď? GTA. otázka Xbox 360 alebo Xbox One? 360. To záleží od toho, ktoré je lepšie. 360. Tá, tudo
je to všetko, dámy a pánové. Ďakujem vám za pozretie. Video hodnote lajkom, komentom, odberom, vidíte moje data. A keď ešte dáte like, to to kopte. Dajte. Ale ešte si nedali. Za každý like jedno kopnutie. Aj dnes to spravím remix. A bude to aj na videu. Tak, ďakujem za pozretie. A ešte som zabudol. Za každý like, keď dáte, tak to musíte aj napísať. Viete, To je jedno. Čaute. Čus. Pozdrav. Čaute.